dobre sme sa cítili a myslím si, že aj prišlo výborné publikum, takže je to v poriadku. Dva ľudské životy na to tu máš. Ten priestor, aj keď dýcha takou novotou, ale sme to stále my, tí starí radošinci, tak verím, že dokážeme aj v tomto novom priestore diváka presvedčiť a pobaviť, zaujať. Nauč nás v tento čas. Ten tvoj lásky, Oče náš. Ten tvoj lásky, Oče náš. Daj Bože náš, nech jedinou chorobou je chorý tento náš svet ľuďom. Radom začnú srdcia láska viesť. Daj, Pane Bože náš, nech jedinou chorobou je chorý tento náš svet ľuďom. Na ten starý priestor sme boli zvyknutí, mali sme ho radi, ale mám pocit, že na tento si zvykneme veľmi rýchlo, lebo ten priestor nás prijal a my sme ho prijali. Je dobrý, naozaj dobrý. Prepáčte, že sa vám do toho takto pozerám, ale tu máte chybu, lebo to sa píše sviňa, nie svina. U nás sú svine. A čo to má? Nemé tváre? Zver sa píše s veľkým Z. U nás malý, ale ináč sú veľké. Naše prasa si žilo v chlieve ako prasa v žite. A tak sme sa rozhodli, že nášmu prasatu zatrhneme, aby si žilo ako prasa v žite. Vybrali sme sa nad ránom. Ja, mama, otec, sestra Margita, čo krýva na pravú nohu, 4 nože, 1 lavor. Ideme k chlievu. Prasa nič netuší. My tušíme. Aby sa naučila počúvať tých, ktorí prídu do tejto budovy. Veľa dobrých známych, veľa dobrých kamarátov, veľa krásnych príbehov. Len to najlepšie. Veľa spokojných divákov, ako každému divadlu, ako každému divadelnému priestoru, pretože divadelný priestor sám o sebe nič neznamená. Keď sa naplní obsahom na javisku a spontánnosťou v hľadisku, tak vtedy to má zmysel.